Správy televízie Severka. A teraz jedna aktuálna informácia na dnes pre všetkých vodičov. Policajti v piatok 16. januára vykonajú v celom Žilinskom kraji osobitnú kontrolu na dodržiavanie pravidiel cestnej premávky s využitím inštitútu objektívnej zodpovednosti. V rámci nej nemusí byť vodič zastavený priamo na ceste, ale pokutu za delikt pošlú policajti poštou majiteľovi vozidla. A to samozrejme aj v prípade, že za volantom sedel niekto iný. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.